Takže vážení občania a ľudia na Slovensku, asi v treťom pokuse sa mi podarilo pripojiť konečne, som musel ešte čistiť počítač. Mám dojemná starostlivosť z YouTube, s tým sa nič nedá robiť. Dnes si povieme o Ficovej mafii, teda si o nej aj prečítame, pretože Fico sa potrebuje zachrániť, takže zahráme si hudbu. Predpokladám, že ma sú druhovia progresívni, liberálni, budú vo veľkom brzdiť, pretože oni nechcú, aby som ja vysielal. Im sa veru nepáči vysielanie. Máme profesora Jahňatka, profesor piatich odborov. Vyzerá ako sedlák, ale není sedlák, je to inteligent. Spavindola. Máme múdreho človeka, Richarda Sulika. Začal v Nemecku dve univerzity v Mníchove. Nedokončil ani jednu. Škoda, škoda, Ríšo. Potom tu máme Bardiho. To je fanúšik žilinského futbalu. Roztlieskávač Žilina. Šmeška. Potom tu máme pani Beatu Balogovú. Pani Beata Balogová je najlepšia novinárka pre Hačaka. Potom tu máme Arpio Šoltesa. Pozrite sa, krásne, krásne brčky má. Je veľmi pekné brčka. Potom tu máme Mariana Leška, starého komunistu. Najprv vyzeral tak seriózne a posledne sa tak zhovadil. Potom tu máme Moniku Todovú. O tej som tiež mal lepšiu mienku, ale bohužiaľ musím povedať, že už som ju stratil. Takže ideme si prečítať niečo, čo som si pripravil. Potom si za zahráme. Takže pripravil som si pre vás niečo takéhoto, čo napísal Chmelár. Áno, čiže že Chmelár, čo napísal o Alexandrovi Duginovi. Viete, kto je Alexander Dugin? No keď neviete, tak si o ňom povieme. Takže prečítam si jedného pána, ktorého som objavil dnes. Volá sa Milan Macurák a celkom ma zaujal. Takže Alexander Dugin, kto to je? Alexander Dugin je známy ultranacionalistický politik, preložený fašista, neonacista. To je človek, ktorý údajne povedal, že ústup ruskej armády z Kieva je dočasnou situáciou. Dugin tvrdil, že ústup z Kieva bol čisto taktický s cieľom preskúpiť svoje sily pod novo vymenovaným veliteľom, z ktorého mal veľkú radosť. Tento sa volal Alexander Dvorníkov. A to je ten chrapúň zo Sýrie, ktorý bojoval aj s Wagnerovými jednotkami a používal taktiku spálenej zeme. To znamená, že keď to nevieme dobiť, tak to rozbijeme, zapálime a zničíme. Takže Alexander Dugin, to je takýto pán, počkajte, že skúsim vám ho ukázať, že, aby ste videli, to znamená, že to je tu ten pán, áno. A určite si ho, no, toto asi nepôjde tak, znamená, že nepôjde to, bohužiaľ sa to takto nedá snímať, ale je to taký proruský nacionalista, a to je ten pán, ktorého dcéru vyhodili do vzduchu, lebo robila v ruskej televízii. Takže za minulého režimu padiel tento pán Dugin v avantgardnej disidentskej skupine, ktorá koketovala so satanizmom, okultizmom a nacizmom. Čiže bol to niečo ako Wagner, alebo ten mních, čo bol u Romanovca, už som aj zabudol, jak sa volal. Čiže vzorom pre tohto Dugina bol nejaký Wolfram Sievers, nacistický badateľ v oblasti paranormálnych javov. A tento pán Alexander Dugin pracoval v archíve KGB a mal prístup k zakázanej literatúre o slobodomurárstve, fašizme a
pohanstve. Pravdepodobne mu z toho švihlo. Zadefinoval sa ako antikomunista a v roku 1988 sa pripojil k ultranacionalistickej skupine, ktorá sa volala Pamiať. Táto je v Rusku považovaná za fašistickú. Potom, neskôr v roku 2005, sa stal zakladateľom paradoxne Národnej bolševickej strany, ktorú súd v roku 2005 zakázal. Dalo by sa povedať, že ten Dugin bol niečo ako Kotleba. Neváhal však prijať ponuku na druhej strane Gennadia Zjuganova a pomáhal mu napísať politický program pre komunistickú stranu Ruskej federácie. Čiže dá sa zadefinovať tento pán ako nejaký nacistický bolševík. Ano? Na prelome tisícročia bol krátku dobu poradcom vtedajšieho predsedu Ruského parlamentu Gennadia Selezňova, komunistického politika, ktorý bol v roku 2002 zo strany vylúčený. Hlavnou myšlienkou uvažovania tohto velikána bola vízia euroazijského impéria. Čiže on sa tešil, že to impérium bude, že Veľké Rusko bude od Dublinu v Severnom Írsku až po nejaký, vlastne v Írsku až po nejaký Vladivostok. Alebo od Lisabonu po Vladivostok. To znamená, že on sa tešil, že ten ruský štát zaberie v podstate celú Európu. A dokonca ešte to sa mu málilo, tak povedal, že pôjde na juh až po prístavy v Indickom oceáne. Takže tento pán začal rozpracovávať vlastnú podobu ruského fašizmu a mal dcéru a tu k tomu viedol. A ten ruský fašizmus sa mal odlišovať od fašizmu nemeckého. Tvrdil, že ruský fašizmus je na rozdiel od národného socializmu, že nemá ani rasistické, ani šovinistické aspekty. Je pravdou, že Dugin spočiatku Putinovi veľmi lichotil a stával sa jednoznačne na jeho stranu a nekriticky ho obdivoval. A ten jeho obdiv hraničil až s fanatizmom. Dobre, že si ho nevylepil niekde na záchod, nenalepil. Hovoril, Putin je pre mňa všade, Putin je pre neho všetko, Putin je absolútny, Putin je nenahraditeľný. Hlásal v roku 2007, pričom tvrdil, že Putin nemôže mať odporcov a ak má aj nejakých odporcov, takže sú to duševne chorí jedinci a treba ich hospitalizovať. Myslím, že Fico je tiež taký podobný, že on tiež obdivuje nekriticky Putina, veď Fica nazývajú aj v Rusku ako náš najlepší milý priateľ. Všetko sa vraj zmenilo po Majdane, lebo vraj Putinovi začalo prekázať, že Putin je málo radikálny. Vraj 2. mája ukrajinskí nacionalisti upálili 42 ľudí v Odese a úrady to odmietli dôkladne vyšetriť a Putin volal po zabíjaní vinníkov. Písal, zabite ich, zabite ich, zabite ich. Už žiadne rozhovory s nimi, vyjadril sa pre médiá. Po tomto vystúpení ho prepustili z Lomonosovej univerzity, kde bol profesorom sociológie. A ruskému prezidentovi vtedy vyčítal, že nepomohol povstalcom na Donbase po ofenzíve ukrajinskej armády v júli 2014. O mesiac neskôr vyzýval na vymazanie ukrajinskej identity. No, toto si požičal ten náš Milan Macurák od takého veľkého Lubošovho Blahovho kamaráta, ten sa volá Edo Chmelár. Edo Chmelár sa stal skoro prezidentom a nazývajú ho priatelia skrč prst skrz nos. Pre mňa bez komentára. Kto by si chcel prečítať Chmelárov skôst myslenia, tak nech klikne na odkaz, ktorý pripojím pod video, kto je Alexander Dugin. Na druhej strane treba Chmelára pochváliť, že dal trestné oznámenie na Fica. Aj tu nájdete v odkaze. Podal trestné oznámenie za verejné schvaľovanie trestného činu, verejné vychvaľovanie jeho páchateľa, teda Roberta Fica. Podal to na neho za to, že Duraj Fico nič neurobil s romskou problematikou a vôbec ju neriešil, iba že rozoštváva národ. V tom sa s Chmelárom zhodneme, aj keď je tu u mňa také podozrenie, že
U Štefunkovho kamaráta Chmelára nie som si celkom istý, či to nie je len taký propagandistický ťah. Už len poznámka na okraj, že ten Dugin mal dceru. Tá dcera robila v televízii a bola veľmi proti Ukrajine a veľmi za Putina. A táto mladá dcera v rozhovore z roku 2018 tiež uviedla, že fašizmus si podmanil celú Európu a celý Západ, kde funguje liberálna diktatúra. A Rusko je naopak vraj v rovnakom interviu označila za ostrov slobody. Ja si nemyslím, že ruský ostrov slobody. Asi každý rozumný človek odsúdi násilnú smrť ktoréhokoľvek človeka. A keď je vojna na Ukrajine, tak vieme, kto je agresor. Ale keď niekto prejde od fašistov ku komunistom a potom sa znova vráti a znova tam prejde a vlastne tým potvrdí, že je na hlavu, že obidve ideológie sú rovnaké, respektíve rovnako zvrátené a vyznáva ich a medzi tým vyzýva na vymazanie susedovej identity na Ukrajine, tak to je tiež bez komentára. A nakoniec je to fakt Ľuboš Blaha, bolševik, ktorý si všimol násilnú smrť tejto Duginovej dcery, mladej novinárky, ktorá je ideologicky a politicky na strane Putina, na strane teda Ľubošovej barikády a Ľuboš je rád, že bola z Ruska. Ale na druhej strane si Ľuboš Blaha chladnokrvnú vraždu slovenského novinára a jeho absolútne nevinnej frajerky doteraz ani len nevšimol. A ja len dodávam k tomu, že za túto vraždu Janka Kuciaka Martinky nesie priamu politickú zodpovednosť jeho modla, jeho šéfino, jeho šéf, a to Don Roberto Fico aj s jeho kumpami. A tento už nemá čo hľadať, ten má miesto niekde v Leopoldove. Takže ešte ja Julo k Duginovi dodávam. Duginová ideológia je ťažko opisateľná. Znamená, že to má ťažké pochody ten človek a postupne sa mení, aj keď pán Dugin je odo mňa o 3 roky mladší, lebo je narodený v roku 62. Duginová ideológia je založená na idei nejakej konzervatívnej revolúcie, na ruskom nacionalizme, militarizme, tradicionalizme, dokonca na podpore ruskej pravoslavnej cirkvi, antiliberalizme, antiamerikanizme a v zmiešaní s marxizmom a s vplyvmi mnohých ďalších smerov. No tak to v podstate, keď to prečítate, tak neviete, či ste na severe, na juhu, hore alebo dole. Proste ten človek má neskutočný mix. Podľa mňa má strašný myšmač v hlave. Často je Duginová tá ideológia označovaná za fašistickú, čo ale Rusi popierajú s poukazom na Duginov článok Apológia antifašizmu, kde Dugin trvá na triednom boji s tým, že trieda, za ktorú bojuje, nie je ruský národ, ale ruská trieda. To je podľa mňa tiež zmetočné. Tento boj má podľa Dugina metafyzický až mystický rozmer. To už do toho zanáša aj nejaké náboženstvo. No vo svojej ústrednej knihe štvrtá politická teória tvrdí, že je potrebné vytvoriť novú politickú teóriu alebo ideológiu, zrejme z jeho chorého mozgu, stávajúca sa proti trom skorším ideológiám, a ktoré sú liberalizmus, komunizmus a fašizmus alebo nacizmus. Presný obsah tejto novej teórie necháva otvorený a pokúša sa oprieť o filozofiu Martina Heideggera a jeho koncept pobytu. Heidegger bol taký nacistický, by som povedal, vyznávač nacistickej strany. Bol to vzor Dugina a jeho skúsenosť, čiže podľa Heideberga je základnou ľudskou skúsenosťou úzkosť a strach. Na tom sa zakladá. Ináč, to je pravda, lebo nacisti zakladajú na tom, že ľudia majú úzkosť, že sa boja. Oni sa tešia, keď je niekto v úzkosti, v strachu. V úzkosti nejde vlastne o nič iné, ako o človeka. Že úzkosť je
úzkosť je úzkosťou ohľadom bytia na svete ako takého, pretože možnosť bytia vždy implikuje sa aj s možnosťou vlastného ľudského nebytia. Že v úzkosti sa človek stretáva dokonca s vlastnou smrťou. Takže Dugin sa dočkal, povedal by som, po tom, čo mu vyhodili dceru do vzduchu, tak teraz konečne zažíva tú úzkosť po svojej dcéri, po ktorej tak pán Dugin túžil. Dugin sa okrem iného usiluje znovu pripojenie niekdajších krajín Sovietskeho zväzu v Rusku pri zachovaní ruskej hegemónie. Aby ste nemysleli, že len tak, on chce Slovensko, Česko, Rumunsko a celú západnú Európu pripojiť v Rusku. Istú dobu podporoval teda tento pán Vladimíra Putina, ktorý však u neho klesol, pretože podľa neho, podľa Dugina je málo výbojný, pretože tú Ukrajinu vraj už mal dávno dobiť, keď nezasiahol pri tzv. Oranžovej revolúcii. V roku 2008, napríklad pri vojne v Južnom Osetsku, to sa hovoríme o niečom inom, sa vyslovil za obsadenie Gruzínska a zriadenie proruskej vlády. Čiže tento pán Dugin chce, aby všetko to Rusko ovládlo. Dugin bol zaradený spolu s ďalšími predstaviteľmi Putinovho režimu na americký sankčný zoznam. V súvislosti s ruskou agresiou voči Ukrajine. Dugin bol vlastne aj takým vodcom Euroazijského zväzu mládeže, ktorý rekrutoval dobrovoľníkov na boj za tzv. Samostatnú alebo samozvanú Donetskú ľudovú republiku proti Ukrajine. Ovláda tiež web Geopolitika, ktorý je platformou ruského ultranacionalizmu, niečo ako náš hlavný denník alebo Slobodný vysielač, ale ďaleko, ďaleko by som povedal také ostrejšie, rasistickejšie a horšie. A tento web Geopolitika roznáša dezinformácie a propagandu. Kto by si ho chcel náhodou pozrieť, pripojím názov článku a v tom článku si môžete pozrieť ten humus, keď tam kliknete na odkaz Geopolitika. No, 20. augusta, čiže zhruba pred 20 dňami, zahynula jeho dcéra Daria Duginová nedaleko Moskvy pri výbuchu auta. Pri explózii toto auto narazilo do zvodidiel a začalo horieť. Jednou z možných príčin je výbuch plynovej fľaše, ale mohlo ísť aj o explóziu improvizovaného výbušného zariadenia. Samozrejme, že ruská propaganda hneď označila za vinníkov Ukrajincov, ale prihlásila sa k tomu nejaká ruská skupina, ktorá chce zničiť aj Putina, takže nevieme. Potom si povieme o jednom pánovi, ktorý nám píše často do Antifica a má prezývku Montfrod Paul. Takže podľa Montfroda Paula teraz sa prenesieme do domácej politiky. Na Slovensku sú ľudia prenasledovaní za pravdu. A keď sa pozrieme na Fica a Ficov režim, tak skutočne to je tak asi. A momentálne takisto, keď sa pozriete na tie súdy, tam to tak funguje. Na Slovensku sa stalo pravidlom prenasledovať človeka len za to, keď povie pravdu. Ja to tu vidím aj na tých ľuďoch, s ktorými sa stretám. Čiže napríklad Matovič chce spravodlivosť aj pre chudobných a robí všetko preto, aby sa tak na Slovensku aj stalo, aby dostali peniaze aj dôchodcovia, deti, zdravotne postihnutí, aj tí ľudia, čo majú menšie príjmy a zaslúžia si väčšie, treba z učitelia. No lenže máte smolu, keď sa na Slovensku voláte Igor Matovič, lebo toto meno je podľa našich médií a oligarchov veľmi toxické a skutky za pravdu a proti oligarchom sú novinármi znevažované, lebo to tak chcú určité šedé postavy z úzadia slovenskej politiky alebo tzv. Oligarchovia, ako sú Lexa, Lorenz, Široký, neviem, Brhel, Kmotrík a tak ďalej. Na Slovensku sa teda stalo, až čak samozrejme, na Slovensku sa teda stalo tradíciou, že treba prenasledovať nevinných. Čiže netreba prenasledovať tých ľudí, ktorí tu páchali rozkrádanie štátu zo 6., 7., 8. poschodia, ktorí tu rozkrádali dane,
ktorí tu rozkrádali eurofondy, proste rozkrádali všetko, čo nebolo na, na reťazi a dokonca trestali ľudí, ktorí sa ozvali. Takže treba trestať tých ľudí, nie tí, čo nahlásujú korupciu alebo, alebo vyšetrujú tieto trestné činy. A tých, tých ľudí práve, že treba trestať a treba ochraňovať mafiánov. Máme tu takého, by som povedal, takého šibnutého Dilina s vajcovou hlavou fašistického v čiernom chodí. Podľa mňa neviem, či je to altista, volá sa Maroš Žilinka, má také hrable 363 a momentálne sa rozmýšľa, ako mu tie hrable 363 otúpiť. Myslím si, že tí ľudia, ktorí mu chcú otúpiť tie hrable, že určite áno, treba, lebo by tie hrable vytrhnúť a oklepať mu tú sprostú hlavu. Ale podľa mňa treba toho, toho špinavca treba vytiahnuť z kresla generálneho prokurátora a jednoducho pohnať s nejakým veľkým bičom cez krátky dvor a pohnať ho rovno do Leopoldova, pretože ten vlastizradca, čo sa volá Maroš Žilinka, tam presne patrí. Ale spomeňme si na Slovensko, že skutočne, skutočne takéto veci sa tu dejú, že ľudia sa tešia. By som povedal, že nacisti... Jeden pán mi povedal, že v podstate, že nacisti sú vlastne takí ľudia, ktorí sa tešia z nešťastia iných. Znamená, že keď vás okradnú, keď vás oklamú, keď sa vám stane nešťastie, keď vás bijú, keď vás budú terorizovať, týrať, nacisti vtedy majú obrovskú radosť. Treba povedať, že komunisti, hlavne eštebáci, sú na tom veľmi podobne a preto, preto sa tak spájajú. Tak spomeňme si na taký prvý nacistický štát slovenský, doktora Tisza, ktorý ešte platil Nemcom za deportáciu Židov do koncentrákov, aby sa tí príslušníci katolíckej Hlinkovej strany, musím povedať, pretože podľa mňa Tiso bol klerofašista, aby sa čím rýchlejšie dostali k majetkom. Takže my sme vysídlili 70 tisíc našich slovenských spoluobčanov židovskej národnosti, sme ich odvliekli do koncentračných táborov a tam si dovolím tvrdiť, že viac ako 95% skončilo niekde v plyne alebo zastrelení alebo vysílení, čiže zomreli. A v koncentráku okrem toho skončili aj hrdinovia SMP, čo značí, že fašisti a náckovia tam zavierali svojich odporcov. A veľmi nám to v zahraničí, teraz citujem toho Montfroda, pripomína dnešnú situáciu, keď ste si na Slovensku opäť našli vinníka, na ktorého všetci kidajú, že to on zavinil. Bohužiaľ, je to Matovič. Moja mama ušla z transportu a ju tiež Nemci obvinili, že ona za všetko môže, čo sa stalo vo Francúzsku. A v departmente ju odsúdili a v dobyčáku ju viezli do koncentráku. Našťastie ušla a skončila na Slovensku, kde sa zoznámila s otcom a spolu bojovali v SMPčku. Viete, existuje aj prenasledovanie za názor. Aj za to, že sa odlišujete od ľudí nečestných, takých, čo prepadli zlu. A takýchto ľudí podľa mňa chce prenasledovať Robert Fico. Dnešná doba si našla Matoviča, pretože na niekoho to potrebujú zvaliť, použijú proti tom médiá, peniaze, všetko možné, čo sa len použiť dá. A Matovičovi nečestní zločinci typu Fica, Blanára, Blahu, Mazureka, Uhríka pripisuje aj to, čo vlastne oni spáchali. A bohužiaľ ľudia na Slovensku často majú krátku pamäť, niektorí nemajú ani 5 alebo 10 minútovú. A zabúdajme na to, že to boli práve čestní a poctiví ľudia ako Matovič, ktorí sa snažia Slovensko vrátiť občanom. Slovensko nám bolo mafiánmi ukradnuté, ak si to kopec ľudí neuvedomuje. A slovenskí mafiáni sú možno ešte horší ako náckovia. Aj oni vraždili, kradli a likvidovali čestných ľudí izoláciou. Na Slovensku je smola, že nepoctivosť sa vyplatila všetkým, ktorí prišli so smerakmi do kontaktu. Poznáte to, že kto neokradá,
vlastne nekradne, okráda vlastnú, vlastnú rodinu, alebo povedia, že hej, pozrite sa na toho Širokého, jaký je on šikovný, jak nás pekne okradol, pozrite sa na toho Haščáka, veď on zarába na našich tabletkách, na liekoch, Haščák zarába na našich okuliároch, zuboch a my tu chodíme bez zubov a máme okuliare z Lidla za 3-4 eurá a Haščák ako na tom krásne zarába, ešte aj gorile je a tešia sa títo blbci, ako je napríklad ten Marek Šón. Takže toto sú zločinci, ako Fico. A preto, ak to prirovnáme k minulosti, tak je to adekvátne prirovnanie k prítomnosti, pretože podľa mňa skutočne ten Fico oveľa lepší ako nejaký Tiso nie je. Zločiny predkov sa niekedy prejavia aj na potomko, hlavne na ich detičkách. Napríklad starý počiatok bol mgimák, veľvyslanec, špinavec a mladý počiatok je to isté. Čiže oni nemajú problém s nejakým kradnutím a tak ďalej, klamaním a rehocú sa na ľuďoch, keď sa im stane nejaké nešťastie. Veď sme to videli aj na tej nahrávke. Preto nám v zahraničí pripomína besnenie náckov, smerákov a vôbec mafie podporovanej momentálne médiami proti Matovičovi. Kľudne by sme to mohli nazvať aj Ficokaust po slovensky. To znamená, že všetci títo ľudia, ktorí sú sa mnou, špinavo bijú proti Matovičovi. Ináč Arpád Šoltes, ako sa zhodil s tým Tkačenkom, oni si sadnú do tej kaviarne a každé dva týždne hodinu triumfujú, kto povie väčšiu špinavosť na Matoviča. Samozrejme, že Fica ani nespomenú. Pellegrini ho dokonca vychvália, lebo Pellegrini je už taká obrátená Mária Magdalena, to je obrátený nejaký mučeník, neviem čo. Čiže podľa mňa, tak ako sa Arpád Šoltek zhovadil, tak sa nezhovadil ani jeden jediný novinár na Slovensku. Čo povedal Igor Matovič? Igor Matovič, aj keď daň ho zjapu a špinia, povedal, nemrzí ma to, lebo je lepšie vidieť pravdu, ako byť v bande klamárov Fica, Pellegriniho alebo nebodaj Bože Sulíka. A zdá sa, to zaspíše Monfrot, že vidím pravdu aj na diaľku, lebo či chcem alebo nechcem, keď sa pozerám na tie novinárske kačice na tlačovkách, tu je časť tých kačic, áno, ako sa nadnášajú na klamstvách, ako sa tešia z tých svojich klamstiev. Sú to klamári, tak ďakujem, že som na juhu z Francúzska a klamstva Sulíka, Fica a Pellegriniho, ktoré sa objavia na obrazovke a pri vystúpení mi pripadajú ako nejaké grotesky. Už môj otec hovorieval však, nikdy sa neboj zvýšiť svoj hlas pre poctivosť, pravdu a súcit proti nespravodlivosti, klamstvu a chamtivosti. Ak by toto robili ľudia na celom svete, čiže ozývali sa, zmenilo by to zem. Tak to robím a snažím sa aj z tejto diaľky povzbudiť poctivých a slušných ľudí, aby sa nebáli hovoriť pravdu. A to ja tu už hovorím dávno, že týmto darebákom treba takto hovoriť. A vám poviem taký príklad, ktorý som tu už hovoril, že keď bol ten druhý súd s Kočnerom, to bol na najvyššom súde, tam pri tej starej národnej rade, išli sme hore sme šli, lebo sme tam mali zaparkované auta, stretli sme tam Jariabka a Kamenického a tak som im povedal, priateľka, pozri sa, títo špinaví smeráci tu idú zlodejskia. Oni hneď na mňa vyskočili, že čo si to dovolujem, tak som sa spýtal Kamenického, pán Kamenický, ako bolo s Ficom? Vybavili ste, previedli ste peniaze v Dominikánskej republike? U pána Lexu. Jariabek sa do toho zamiešal vo veľkom, tak povedal, a vy, páne, vy ste už dospievali. No, teraz si všimnite, ako sa všetci Matoviča boja, všetci do neho, ale jednotne kopú. A hlavne do toho kopú tie nevymáchané najzlodejskejšie papule a urážajú ho v každej vete, ako je Fico a ja neviem, možno, že určite si myslím, že aj Haščák a ostatný strach, že Matovič ich odhalí, alebo sudcovia, že ich potrestajú, je taký veľký, že by nás to malo posilňovať a nasledovať Matoviča.
aby sa rýchlejšie odhalovali zločiny tejto mafie, ktorá sa opäť chce dostať k moci, totižto nič iného im nezostáva. Je to naša krajina a mali by sme si ju chrániť, aby nám títo ľudia opäť nič neukradli. To nie je v podstate ani trest, alebo trest to je určite, treba ich potrestať, a pretože keď my ich necháme na slobode a nepotrestáme, oni nič iného nevedia, len kradnúť, klamať, špiniť a dokonca povedal by som, že aj vraždiť. Takže toto je môj pobedný príhovor zatiaľ a prihlásim sa zase večer a veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Takže príjemné sobotné popoludne. Pozerám sa, že ešte svieti slnko, možno sa pôjdem prejsť. A doporučujem aj vám trošku si prevetrať hlavu, pretože čo nám tu prichystal Sulík, vystresoval celý národ. A možno si dajte nejakú dobrú kávu, kto si môže, nech si dá aj nejaké pivko, zajde si a urobme si také príjemný sobotný večer a ja sa tu okolo nejakej 9. určite zjavím, možno, že aj skôr. Takže pekné popoludne, ľudia.